Na posvetnú grécku pravoslávnu horu Athos majú zakázaný vstup všetky ženy a každý mužský návštevník prahnúci po meditácii sa pri vstupe na ostrov musí zriecť aj ostatných pozemských pokušení, teda mobilu, cigariet alebo alkoholu. O to viac prekvapil incident, keď v kláštore Chilandar opitý mních z Rumunska zaútočil na svojho ešte viac opitého súputníka z Bieloruska rukami, nohami a plastovou fľašou. Dokatovaného mnícha previezli do nemocnice, kde sa zotavuje zo zranenia tváre. Uviedol, že nechce, aby bol jeho kolega stíhaný a pôvodne ani nechcel, aby ho lekári vôbec ošetrovali. Útočník bol obvinený z ťažkého ublíženia na zdraví. Počúvajte, ja len tak ako do plena, aby ste sa rozbehli. Ja sa mu nečudujem, tomuto mníchovi z Rumunska, nie? Však mu preplo z toho všetkého. Keď si to zoberiete, že žiť bez všetkých týchto vymenovaných vecí, no tak proste to je... A ešte nevieme, čo sa udialo tam presne, hej, že či v tej plastovej fľaši nebolo dačo predtým, práve. Chlapci sa rozbehli a tak ďalej. Ja viem, čo sa udialo. No tak ty to povieš, ale ja k tomu len krátko, že keby sme tam nemali zakázaný prístup my ženy, hej, že by sme tam mohli chodiť, no tak by sa mníci odreagovali úplne inak. Ale nie len tam mnísi sa bijú, aj v nebi sa ľudia bijú. Starček so starenkou sa dostali do neba a prechádzali sa nádhernými nebeskými záhradami. Každých 10 metrov tam bolo pohostenie a zrazu dal starček starenke za ucho. A ona zvolala, detko, že prečo mi to robíš? A on povedal, keby si mi nebola celý život varila zdravé jedlá, mohol som tu byť dávno. Netvárme sa, však akože sa dva mnísi pobili, ono sa to stáva, však keď si zoberiete, tak už aj kľúče od Božieho hrobu v Jeruzaleme musí strážiť moslim, lebo tie kresťanské cirkvi sa mlátili tisíce rokov o to, kto bude strážcom toho kľúča. Mm-hmm. Až to teda dohodli sa, že nemôže to mať nikto z nás, tak to dali tomu moslimovi. A čo sa týka motívu tejto šarvátky, týchto dvoch mníkov, tak ten bieloruský, toto je ozaj zo spisu, ten bieloruský... Ja viem, len som nechcel ten bieloruský mních povedal rumunskému, smrť je lepšia ako prázdny pohár. Hej? To je citát z Biblie. Uh-huh. Na čo ten Rumun reagoval, nech je tvoj pohár vždy prázdny. A tak bol oheň na streche. Až skoro. V mojej hlave toto znelo vtipnejšie. Ja som chvíľočku kým, ale už som pochopila potom. Aby sme možno trošku chápali viac aj to, čo si ty vravela, že tí mnísi to majú ťažké. To sú naozaj tieto kláštory a tam byť naozaj, že to vôbec môžeme byť radi, že prežijú tí mnísi. No. A sú aj horšie. Ja som čítal, že tento Athos je akože je taký ako z tých, že veľmi, že to nemôžu ženy a takto, ale sú aj také napríklad kláštory, kde vy musíte dokonca byť ticho. Že musíte tam ste zavretí, musíte mlčať a len každých 10 rokov na výročie môžete dve slova vysloviť. Normálne, chápete, že a teraz si predstavte, a stalo sa, že jeden mních tam bol 10 rokov. A teraz prišiel ten moment, keď si pri stole mal dve slova, tak povedal iba, že zlé jedlo, hej? Prešlo ďalších 10 rokov, pri ďalšom tom zhromaždení povedal, že tvrdá posteľ, hej. A po ďalších 10 rokov asi sa nič nedialo, tak pri tej, že si povedal, ja odchádzam, hej. A na to ten predstavený nevydržal, porušil to pravidlo doslova, hovorí, ani sa ti nečudujem, odkedy si tu, sa iba sťažuješ.